Ľudia, vítajte v ďalšom let's playu v Minecrafte verzie 1.4.6 a ukážeme si, ako pôsobí taký luxusný bazénik. Kúpete si jamu tak asi nejak tak, ako to mám ja. To je jedno, môžete si ju vykopať ako chcete. Potom tam vleje môžete tam už v podstate kempiť. Takto nejak už si to spravíte. Môžete si to ozdobiť. Si uží v vašom luxusnom bazéniku. A mám taký docela dobrý server, ktorý už teda je docela dobrý. Máme tam veľa podobností a nedám vám IPčko, lebo by ste to využili. No, takže proste vám nedám IPčko, len vám ukážujem na singláči, ako to chci ako vyzdobiť. Zatiaľ sa máte, čaute, like.